Rozumiem, že vás zaujíma hlavne vyjadrenie k jednému kandidátu. Mňa ale ako prezidenta zaujíma celý ústavný súd a jeho kvalitu. Vidím mená niekoľkých ľudí, ktorých by som s radosťou vymenoval, aj takých, ktorých by som nikdy nevymenoval. Moje požiadavky na kandidátov sú známe, dlhodobo nemenné a sú dve. Odbornosť, ale aj morálka. Poslanci a poslankyne Národnej rady Slovenskej republiky majú k dispozícii dostatočný počet uchádzačov, aby mohli zvoliť 18 ústavných sudcov, kandidátov na ústavných sudcov tak, ako to predpokladá ústava. Ako prezident som pripravený menovať z nich 9 sudcov a sudkyň ústavného súdu. Neexistuje žiadna reálna prekážka, ktorá by bránila tomu, aby zo 40 mien parlament navrhol kandidátov, ktorí spĺňajú nielen odborné, ale aj morálne kritéria na to, aby mohli na ústavnom súde pôsobiť. V novoročnom príhovore som povedal, že demokracia je proces, ktorý nikdy nekončí. Pozostáva z menších aj väčších volieb a pred nami dnes stojí jedna z tých, ktorá bude ovplyvňovať kvalitu právneho štátu a dôveru ľudí v spravodlivosť počas najbližších 12 rokov. Nesmieme našich občanov skladať.